Vieš, čo je najväčšia škoda? Že väčšina ľudí nikdy nespozná svoj skutočný potenciál. Nie preto, že by na to nemali, ale preto, že mu nikdy nedajú šancu rozvinúť. Tento podcast je miesto, kde spoločne hľadáme, čo v nás je a učíme sa to naplno využiť. Žiadne prázdne reči, ale reálne príbehy, myšlienky a praktické tipy, ktoré ti pomôžu tvoriť život podľa seba. Som Alex a ty práve počúvaš Nezomri s nevyužitým potenciálom. Ahoj! Dnes sa pozrieme na niečo, čo trápi každého z nás. Na tú záhadnú vec, ktorú voláme motivácia. Vieš, je to ako s tým novým seriálom na Netflixe. Prvé 2-3 diely ťa úplne pohltia. Nemôžeš sa odtrhnúť. Potom zrazu príde moment, keď ti to už tak nelieta hlavou. A presne tak je to aj s našimi cieľmi a plánmi. Poznáš ten pocit? Začneš nový projekt, novú dietu, nový tréningový plán a prvé dni si plná energie. Vstávaš skoro ráno, robíš smoothies, cvičíš, plánuješ. Máš pocit, že tentokrát to už naozaj vyjde. Že toto je ten moment, kedy sa všetko zmení. Ale potom príde deň, keď sa zobudíš a jednoducho sa ti nechce. Povieš si, dnes si dám pauzu, zaslúžim si to. Ďalší deň si unavená a o týždeň zistíš, že tá obrovská motivácia, ktorá ťa na začiatku hnala vpred, sa niekam vyparila. Ako ranná ráno. A vtedy prichádza tá otázka, ktorú si kladieme všetci. Čo je so mnou zle? Prečo neviem vydržať? Prečo ostatní môžu a ja nie? Mám pre teba dobrú správu. Nie je to tvojou chybou. Je to úplne prirodzené. A dnes ti ukážem prečo. A hlavne, čo s tým môžeš robiť. Vítajte pri 3. epizóde našej série o osobnom rozvoji. Minule sme sa rozprávali o tom, ako je prostredie silnejšie než vôľa. Mimochodom, ak ste to nepočuli, určite si to pustíte, lebo to priamo súvisí s dnešnou témou. Dnes pôjdeme ešte hlbšie a pozrieme sa na to, čo robiť, keď vôľa aj motivácia jednoducho vyprchajú. Podľa výskumov až 80% ľudí vzdá svoje novoročné predsavzatia do konca februára. Nie preto, že by nemali dosť silnú vôľu, alebo že by neboli dosť disciplínovaní, ale preto, že sa spoliehajú len na motiváciu. A motivácia, aj keď je super na začiatok, nie je spoľahlivý dlhodobý partner. Prečo motivácia vyprchá? Je to fascinujúca vec. Vedci z univerzity v Chicagu skúmali, čo sa deje v našom mozgu, keď začíname nový projekt. Zistili, že na začiatku sa vyplavuje dopamín, hormón šťastia a očakávania. Je to ako prvé rande. Plné iskier, vzrušenia a očakávania. Ale ak má vzťah vydržať, nemôže stáť len na tých prvých iskrách. Potrebuje niečo hlbšie. Rovnako je to s tvojimi cieľmi. Motivácia je tá prvá iskra, ktorá ťa naštartuje. Ale na dlhú cestu potrebuješ niečo stabilnejšie. Disciplínu, identitu a prostredie. A práve o tom si dnes povieme viac. Najprv si ale povedzme o najväčšom mýte o motivácii. Poznáš tie príbehy úspešných ľudí, športovcov, ktorí vstávajú o 5 ráno, podnikateľov, ktorí pracujú 16 hodín denne, autorov, ktorí napíšu knihu za mesiac. Myslíme si, keby som mala toľko motivácie ako oni. Ale tu je pravda, oni nemajú viac motivácie než ty. Oni len vedia, čo robiť, keď motivácia nie je
Mám napríklad kamarátku Zuzku, ktorá beha maratóny. Raz som sa jej pýtala, či je každé ráno namotivovaná ísť behať. Zasmiala sa, povedala, kdeže, polovicu dní sa mi vôbec nechce. Ale mám systém, ktorý funguje aj bez motivácie. A presne o tom si dnes povieme. Ako vybudovať systém, ktorý ťa podrží, aj keď motivácia vyprchá. Poďme na prvé praktické tipy. Tip číslo 1 je kľúčový. Zameraj sa na proces, nie na cieľ. Vedci z Harvard Business School zistili, že ľudia, ktorí sa sústredia na proces namiesto výsledku, majú o 40% vyššiu šancu uspieť. Prečo? Lebo cieľ schudnúť 10 kg ťa môže demotivovať, keď výsledky neprichádzajú dosť rýchlo. Ale proces, každý deň pôjdem na 30-minútovú prechádzku, môžeš splniť hneď dnes. Namiesto chcem napísať knihu si povedz, napíšem 100 slov denne. Alebo namiesto chcem sa naučiť španielsky si povedz, každé ráno pri káve sa naučím 3 nové slovíčka. Ciele sú o výsledku, ktorý často nemôžeš ovplyvniť. Proces je o každodennom správaní, ktoré máš pod kontrolou. Druhý typ je môj obľúbený. Pravidlo 2 minút. Pochádza od Jamesa Cleara, autora knihy Atomic Habits, a je geniálne jednoduchý. Ak sa ti nechce do niečoho, povedz si, urobím to len 2 minúty. Prečítam jednu stranu, napíšem jednu vetu, urobím 5 drepov. Často zistíš, že keď už začneš, prirodzene pokračuješ ďalej. A ak nie, aj tie 2 minúty sa počítajú. Tretí tip je možno prekvapivý. Oslavuj malé víťazstva. Náš mozog miluje odmeny. Je to dokázané množstvom výskumov. Nie je hanba oslavovať aj drobnosti. Dodržala si dnes svoj návyk? Super. Nezjedla si tú čokoládu, aj keď si mala chuť? Skvelé. Otvorila si knihu namiesto scrollovania na mobile? To je úspech. Tieto malé oslavy nie sú detinské. Sú to stavebné bloky tvojho úspechu. A tu je príbeh, ktorý to všetko ilustruje. Mala som klientku Martu, ktorá sa chcela naučiť po anglicky. Prvý týždeň išla naplno, 2 hodiny denne, stovky slovíčok, gramatické cvičenie. Po týždni bola vyčerpaná a vzdala to. Prečo? Lebo to bolo priveľa. Keď sme to zmenili na 5 minút denne, doslova len 5 minút. Vydržala mesiac. A viete, čo je najlepšie? Dnes hovorí plynule po anglicky a už ani nepotrebuje motiváciu, lebo učenie sa stalo prirodzenou súčasťou jej dňa. Mimochodom, viete, aký je rozdiel medzi motiváciou a čokoládou? Čokoláda vydrží v chladničke aj rok, ale motivácia sa pokazí hneď, ako ju vystavíte realite. Ale nebojte sa, práve preto sme tu, aby sme sa naučili, ako uspieť aj bez nej. Motivácia je ako ranná káva. Keď ju máš, cítiš sa skvelo. Ale ak sa spoliehaš len na ňu, tak v momente, keď ju nedostaneš, si nepoužiteľná. Preto potrebuješ aj iné zdroje energie. Niečo stabilnejšie než káva. Alebo motivácia. Je to ako keď si povieš, dnes som nemala kávu, tak nebudem ani dýchať. Absurdné, že? Rovnako absurdné je vzdať svoje ciele len preto, že nemáš motiváciu. Ale ak je motivácia iskra, disciplína je motor. Iskra ťa naštartuje, ale motor ťa dovezie do cieľa. Výskumy ukazujú, že ľudia, ktorí sa spoliehajú na disciplínu namiesto motivácie, majú až 3-krát väčšiu šancu dosiahnuť svoje ciele. Prečo? Lebo disciplína je ako sval. Čím viac ju trénuješ, tým je silnejšia. Disciplína je schopnosť robiť správnu vec, aj keď sa ti nechce. A dobrá správa? Disciplína nie je niečo, s čím sa narodíš. Je to návyk, ktorý si môžeš vypestovať. Neurológovia zistili, že každým opakovaním posilňuješ nervové dráhy v mozgu, ktoré ti túto činnosť uľahčujú.
Po 66 dňoch sa nový návyk stáva prirodzenou súčasťou tvojho života. Začína to malými krokmi. Predstav si to ako stavanie domu. Nezačneš strechou, začneš základmi. Dnes sa ti nechce cvičiť, ale urobíš aspoň 5 minút. Možno len pár stretchingových cvikov alebo krátku prechádzku okolo domu. Dnes sa ti nechce čítať, ale prečítaš aspoň jednu stranu, možno len jeden odsek z tej knihy, ktorá ti už mesiac leží na nočnom stolíku. Alebo dnes sa ti nechce šetriť, ale odložíš aspoň euro. Áno, jedno jediné euro. To je začiatok tvojho finančného návyku. Toto sú drobné tréningy disciplíny a čím viac ich robíš, tým silnejšia sa stávaš. Je to ako učiť sa jazdiť na bicykli. Najprv potrebuješ pomocné kolieska, potom ich odmontujeme a nakoniec jazdíš bez premýšľania. Ešte silnejšie než disciplína je identita. Keď začneš vnímať seba ako človeka, ktorý robí danú vec, už to nie je povinnosť, je to prirodzené. Psychológovia tomu hovoria identitná zmena. A je to najsilnejší nástroj dlhodobej zmeny. Nejde o to, čo robíš, ale o to, kým sa stávaš. Ak si hovoríš, ja som bežec, nebudeš sa pýtať, či pôjdeš behať. Bežec jednoducho behá. Nie preto, že musí, ale preto, že je to súčasť toho, kým je. Keď prší, bežec si oblečie nepremokavú bundu, keď je unavený, možno pobehne kratšie, ale pobehne. Ak si hovoríš, ja som čitateľ, nebudeš sa pýtať, či otvoríš knihu. Čitateľ číta. Možno nie každý deň rovnako dlho, ale knihy sú súčasťou jeho života. Má ich pri posteli, v taške, v mobile, vyhľadáva príležitosti na čítanie. Ak si hovoríš, ja som finančne zodpovedný, nebudeš sa pýtať, či si odložíš peniaze. Proste to pravíš. Pred každým nákupom sa zamyslíš. Sleduješ svoje výdavky nie preto, že musíš, ale preto, že taká jednoducho si. Motivácia hovorí, chcem to urobiť. Identita hovorí, toto som ja. A to je obrovský rozdiel. Nie je to o vonkajšej motivácii, ale o vnútornom presvedčení. Každý z nás občas vynechá. Je to normálne. Dokonca aj profesionálni športovci majú dni, keď vynechávajú tréning. Ale kľúčové pravidlo je, nikdy nevynechaj dvakrát po sebe. Toto pravidlo používajú špičkoví športovci, úspešní podnikatelia aj umelci. Ak vynecháš cvičenie v pondelok, urob to v utorok. Aj keby len 5 minút. Aj keby len pár cvikov. Ak si včera nečítala, čítaj dnes. Aj keby len jeden odsek pred spaním. Ak si minulý mesiac neodložila, tento mesiac to správ. Aj keď len symbolickú sumu. Jedno vynechanie je nehoda. 2 za sebou je začiatok nového návyku. Toho zlého. Výskumy ukazujú, že po 2 vynechaniach za sebou klesá pravdepodobnosť návratu k návyku o 60%. Dám ti praktické tipy, keď sa ti nechce. Zmeň prostredie. Ak sa ti nechce pracovať doma, chod do kaviarne alebo knižnice. Nové prostredie rovná sa nový impuls. Tvoj mozog reaguje na zmenu prostredia vytvorením nových neurónových spojení. Plus, keď už si v kaviarni s laptopom, je ťažšie prokrastinovať. Začni smiešne malým krokom. Ak sa ti nechce cvičiť, obuj si tenisky a choď aspoň na 5 minút. Často sa stane, že keď už začneš, vydržíš dlhšie. Je to ako roztlačiť auto. Najťažšie je začať. Potom už motor beží sám. Tvoj mozog funguje podobne. Keď prekonáš počiatočný odpor, často zistíš, že máš energiu naviac. Použij pravidlo 5 sekúnd. Toto nie je len nejaký náhodný trik. Je to metóda založená na neurológii. Keď váhaš, tvoj mozog aktivuje limbický systém, ktorý ťa chce chrániť pred zmenou. Mel Robbins, ktorá tento koncept spopularizovala, to vysvetľuje jednoducho.
Máš 5 sekúnd na to, aby si prekonala tento ochranný mechanizmus. Funguje to takto. Keď ti napadne, mala by som ísť cvičiť, začni odpočítavať. 5, 4, 3, 2, 1 a pri jednotke sa začni hýbať. Žiadne premýšľanie, žiadne analýzy. Je to ako keď ráno vypneš budík. Ak nezačneš konať hneď, tvoj mozog ťa presvedčí ostať v posteli. Používam to denne. Keď sa mi nechce ísť na jogu alebo odkladám telefonát, dokonca aj keď váham, či mám niečo povedať na mítingu. 5, 4, 3, 2, 1 a idem do akcie. Nájdi si partnera, na ktorého sa môžeš spoľahnúť. Toto nie je len o tom, že sa máš komu zodpovedať. Je to o vytvorení podporného systému. Výskumy dokazujú, že ľudia, ktorí majú partnera, ktorý ich podporuje, majú až o 65% vyššiu šancu dosiahnuť svoje ciele. Ale pozor, nie každý taký partner je dobrý. Hľadaj niekoho, kto má podobné ciele ako ty. Predstav si, že máš parťáka, ktorý rozumie tvojej ceste alebo kráča po tej istej. Je to obrovská výhoda. Viete sa navzájom motivovať, zdieľať pokroky aj prekážky a hlavne rozumiete si bez zbytočných vysvetlení. Napríklad, ak obaja chcete pravidelne behať, viete sa podporiť v dňoch, keď sa jednému z vás nechce. Zdieľaná skúsenosť vytvára silné puto a často aj zdravú dávku priateľskej súťaživosti, ktorá vás posúva ďalej. Je spoľahlivý a konzistentný. Spoľahlivosť je základ každého dobrého partnerstva. Ak sa na niekoho môžeš vždy spoľahnúť, vieš, že ťa podrží aj vtedy, keď ti dôjde motivácia. Konzistentný partner je ten, ktorý sa objaví na dohodnutom mieste a v dohodnutý čas. Aj keď prší, aj keď je pondelok ráno. Takýto človek ti pomáha budovať vlastnú disciplínu. Pretože nechceš byť ten, kto zruší spoločný plán. A keď sa ti raz nebude chcieť, práve jeho prítomnosť ťa vytiahne z postele. Taký partner vie byť úprimný, ale podporujúci. Je to človek, ktorý ti povie pravdu, aj keď nie je príjemná, ale vždy s rešpektom a podporou. Vie ťa pochváliť, keď sa ti darí, ale aj jemne upozorniť, keď poľavuješ. Úprimnosť bez podpory môže zraňovať. Podpora bez úprimnosti je neúprimná. Ideálna kombinácia je, keď vieš, že ti partner povie aj nepríjemnú pravdu, ale vždy s cieľom pomôcť ti rásť. Pravidelný kontakt je kľúčový. Môže to byť krátky telefonát, správa alebo spoločné stretnutie. Dôležité je, že sa na seba môžete spoľahnúť. Pravidelné check-iny vytvárajú pocit zodpovednosti a zároveň ti dávajú priestor zdieľať úspechy aj neúspechy. Ak vieš, že raz za týždeň budete rozprávať o pokrokoch, je oveľa ťažšie vykašľať sa na svoje ciele. Navyše často práve v týchto rozhovoroch prídu najlepšie nápady a nové motivácie. Môžete si vytvoriť systém denných správ, týždenných hovorov alebo mesačných stretnutí. Hlavné je, aby ste mali jasný plán a pravidlá. Mala som kamaráta Petra, ktorý chcel začať behať. Klasický príbeh. Nadšenie, prvý týždeň, potom výhovorky a koniec. Tento cyklus sa opakoval 3 roky. Potom na jednom firemnom večierku stretol kolegu Mareka, ktorý tiež chcel začať behať. Namiesto klasického mali by sme ísť spolu behať, si sadli a vytvorili konkrétny plán. Každý pondelok a štvrtok o 6:30, bez výnimky. Kto nepríde bez vážneho dôvodu, platí raňajky. Prvé týždne boli ťažké, stávanie za tmy, únava, občas dážď, ale vedeli, že ten druhý čaká. Po 3 mesiacoch už nebehali len spolu. Peter si pridal aj sobotné behy, Marek začal behať aj v stredu, nie preto, že by mali viac motivácie, ale vytvorili si návyk. A najlepšie, stali sa z nich skvelí priatelia.
dnes po 2 rokoch už trénujú na polmaratón. Vieš, spoľahlivý partner je ako ten otravný kamarát, ktorý ti pripomína tvoje sľuby z novoročnej párty. Lenže tento je užitočný. Môj partner mi raz poslal správu. Vidím, že si online na Facebooku. Nemala si náhodou písať článok? Nikdy som článok nezačala písať tak rýchlo. A keď som sa sťažovala, že nemám čas na cvičenie, poslal mi screenshot môjho Netflix účtu s časom stráveným pozeraním seriálov. Áno, aj takto vyzerá práve priateľstvo. Brutálna úprimnosť zabalená do humoru. Ak je motivácia len nástrojom, cieľom je premeniť ju na životný štýl. Toto nie je len fráza. Je to fundamentálna zmena v tom, ako pristupuješ k svojim cieľom. Je to ako rozdiel medzi dietou a zdravým stravovaním. Dieta je dočasná. Zdravé stravovanie je životný štýl. Keď niečo robíš len z motivácie, stále bojuješ sama so sebou. Keď sa to stane súčasťou tvojej identity, už to nie je boj. Je to prirodzené. Vyjadrenie toho, kto si. Je to ako keď sa z človeka, ktorý skúša behať, stane bežec. Z niekoho, kto číta knihy, sa stane čitateľ. Nečakáš, kým sa ti chce čistiť zuby, proste si ich umyješ. Nie preto, že by si mala extra motiváciu na dentálnu hygienu, ale preto, že si človek, ktorý sa stará o svoje zdravie. Nečakáš, kým sa ti chce ísť do práce. Proste ideš. Nie z motivácie, ale preto, že si profesionál a toto je súčasť tvojej identity. A presne takto to môže fungovať s čímkoľvek. S cvičením, čítaním, meditáciou, šetrením, zdravým stravovaním. Nie je to o tom, či sa ti chce. Je to o tom, kto si. Motivácia je iskra. Disciplína je motor, ale životný štýl, to je tá diaľnica, po ktorej ideš. Nemusíš každý deň riešiť, kaďaľ pôjdeš. Cesta je jasná. Ty len pokračuješ v jazde. Poďme sa pozrieť na realitu. Aj tí najúspešnejší ľudia padajú. Nie je to o tom, či spadneš. Je to o tom, ako rýchlo vstaneš. Môžeš mať najlepšie návyky, dokonalé prostredie, jasnú víziu, a aj tak prídu dni, keď vynecháš tréning. Preješ sa čipsami namiesto plánovaného zdravého jedla. Prokrastinuješ namiesto práce na svojom projekte. A vieš čo? Je to súčasť procesu. Perfekcionalizmus je často väčší nepriateľ než dočasné zlyhanie. Prečo? Lebo keď očakávaš perfektnosť, každé zakopnutie vnímaš ako totálne zlyhanie. A tu je kľúčový moment. Problém nie je v tom, že padneš. Skutočný problém nastáva, keď po páde ostaneš ležať, keď si povieš, už to nemá zmysel. A vzdáš sa. To je ten moment, kedy skutočne prehrávaš. Tu je overený systém, ako sa postaviť po páde. Príjmi to bez viny. Každý z nás občas zakopne. Dôležité je, aby si z toho nerobila drámu a nezačala sa obviňovať. Namiesto myšlienok typu som hrozná alebo nikdy to nedokážem, si jednoducho povedz, stalo sa. Čo môžem urobiť teraz? Prijatie bez viny ti umožní rýchlejšie sa pohnúť a ďalej sa sústrediť na riešenie, nie na sebaobviňovanie. Skús sa na svoje zlyhanie pozrieť ako na bežnú súčasť procesu učenia. Nie ako na dôkaz neschopnosti, ale ako na príležitosť niečo sa o sebe naučiť. Použij pravidlo nezmeškaj dvakrát. Jeden deň, keď vynecháš svoj návyk, je úplne v poriadku. Sme ľudia, nie stroje. Problém nastáva, keď sa z jedného vynechania stane nový zvyk. Práve preto platí pravidlo nikdy nevynechaj dvakrát po sebe. Ak si dnes vynechala tréning, zajtra sa k nemu vráť, aj keby len na 5 minút. Týmto spôsobom si udržíš kontinuitu a nedovolíš, aby sa z malého zakopnutia stal veľký pád. Je to jednoduchý trik.
ktorý ti pomôže udržať si smer aj v náročných obdobiach. Pripomeň si svoju identitu. To, že sa ti niečo nepodarilo, neznamená, že si zlyhala ako človek. Namiesto myšlienok zlyhala som, povedz si, som človek, ktorý sa nevzdáva. Alebo namiesto nedokážem to, si pripomeň, som na ceste učenia sa. Tvoj vnútorný dialog má obrovskú silu. Ak si budeš opakovane pripomínať svoju identitu, ktorá je silná, odolná a rastie, budeš sa k svojim cieľom vracať oveľa ľahšie. Identita je kotva, ktorá ťa podrží aj vtedy, keď motivácia vyprchá. Keď sa učíš bicyklovať, počítaš s tým, že občas spadneš. Nikto nesedí na chodníku s prestreleným kolesom a nehovorí: no tak očividne som sa narodila na kolobežku. Staneš, oprášiš sa, možno si dáš zmrzlinu, na bolesť, aj duševnú a skúsiš to znova. A presne tak je to aj s každým návykom. Poznáte to. Niekedy sa zobudíte a jednoducho nemáte energiu. Všetci to poznáme. Ja som to zažila minulý týždeň. Mala som natáčať podcast, ale cítila som sa úplne vyčerpaná. A práve vtedy som si uvedomila, ako dôležité je mať pripravený plán na takéto dni. Čo môžeš spraviť dnes, aby si bola pripravená na budúce pády? Ak nemáš čas na celú hodinu tréningu, urob aspoň 10 minút. Ak nemôžeš ísť do posilňovne, maj pripravenú zostavu na doma. Ak nestíhaš variť, maj v mrazničke zdravé jedlo. Po druhé, automatizácia je tvoj najlepší priateľ. Ja mám napríklad nastavené automatické platby na sporenie. Peniaze odídu skôr, než ich stihnem minúť. Mám pripomienky na telefóne na cvičenie, dokonca mám pripravenú športovú tašku večer pred tréningom. Čím viac vecí zautomatizuješ, tým menej sa spoliehaš na motiváciu. Tretia vec je komunita. Obklop sa ľuďmi, ktorí ťa podporia. Keď budeš dole. A ešte jeden trik, ktorý sa mi osvedčil. Vytvor si motivačnú schránku. Ulož si tam správy od ľudí, ktorým si pomohla. Fotku svojich úspechov, zápisky z dobrých dní. Keď príde ťažký deň, otvor ju. Je to ako malá časová kapsula pozitívnej energie. Pamätaj, motivácia príde a odíde. Ale ak máš silný systém, vydržíš aj v najťažších dňoch. Ty nepotrebuješ viac motivácie. Ak si z dnešnej epizódy odniesieš jednu jedinú vec, nech je to toto. Nepotrebuješ viac motivácie. Potrebuješ lepší systém. A ten systém nie je o tom, že budeš každý deň nadšená. Je o tom, že vytvoríš štruktúru, ktorá ťa podrží, aj keď nadšenie nie je. Je to systém malých krokov, pretože malé kroky ťa dovedú ďalej než občasné veľké skoky. Je to systém prostredia, ktoré ťa vedie. Pretože správne prostredie robí správne rozhodnutia jednoduchšími. Je to systém identity, ktorá ti dáva silu. Pretože keď veríš, že si typ človeka, ktorý to dokáže, polovica práce je hotová. A hlavne je to systém, ktorý ti dovolí padnúť a hneď vstať. Pretože dokonalý deň nie je ten bez pádov, ale ten, kedy sa po páde postavíš. Motivácia je len bonus. Ale ty si silnejšia než tvoja nálada. Si silnejšia než tvoje pochybnosti. A hlavne si silnejšia, než si myslíš. Ďakujem, že si bola so mnou aj dnes. Verím, že už sa nepozeráš na motiváciu ako na niečo, čo musíš mať stále, ale ako na iskru, ktorú si vieš nahradiť niečím oveľa silnejším. Svojím systémom, svojou identitou. V ďalšej epizóde sa pozrieme na to, ako sa zbaviť zlých návykov bez boja. Pretože väčšina ľudí bojuje proti svojim zlozvykom. A čím viac bojujú, tým silnejšie sa zdajú. Ja ti ukážem, ako ich odstrániť nenásilne. Spokojom a ľahkosťou. Bude to praktické, založené na vede, ale hlavne použiteľné hneď zajtra.
Ak chceš ešte viac tipov, praktické cvičenia a bonusové obsahy, nájdeš ma na Hero Hero. Tam ideme do hĺbky, robíme pravidelné výzvy a hlavne tvoríme komunitu ľudí, ktorí si navzájom pomáhajú zmeniť svoje životy. Nie je nič silnejšie než skupina ľudí, ktorí ťahajú za rovnaký koniec. Takže nezabudni, motivácia vyprchá, ale ty vydržíš, pretože máš niečo lepšie než motiváciu. Máš systém, komunitu a hlavne máš silu vo vnútri seba. Počujeme sa v ďalšej epizóde. A to je pre dnešok všetko. Ďakujem, že si počúval. Ak chceš pokračovať v tejto ceste, nájdeš ma na YouTube aj Spotify. Stačí si vyhľadať tento podcast. Každý mesiac na Hero Hero podrobne rozoberáme knihy, ktoré nám dávajú návod, ako objaviť svoje silné stránky a využiť ich naplno. A ak chceš byť so mnou v kontakte každý deň, sleduj ma aj na Instagrame. Pamätaj, svoj potenciál máš už v sebe. Je čas ho naplno využiť. Počujeme sa v ďalšej epizóde.